Stále zaznamenávame počet nových prípadov. Podľa odhadu odborníkov touto chorobou trpí na svete 1,1 miliardy ľudí. Cirhóza pečene, infarkt, postupné znižovanie pohybových schopností, výrazný predpoklad mozgovej príhody. A ako sme na tom u nás? Na Slovensku zle. Už dnes je táto choroba najčastejšou príčinou predčasnej smrti. My dnes stojíme pred ďalšou pandémiou. Spojili sme sa s jedným z najpopulárnejších slovenských režisérov, s Jonášom Karáskom. Využili sme úspech jeho posledného hitu Invalid a nadviazali naň filmom o pandémii budúcnosti. Choroba. Ako plnohodnotnému filmu sme mu pripravili filmovú kampaň. So skutočnou premiérou na filmovom festivale. Kde sme počas premietania poprvýkrát v kampani odhalili, že mysteriózna choroba z filmu nie je autorové sci-fi budúcnosti. Je tu, už medzi nami. Keby ste neboli taká tučná, tak sa vám to nestane. Obezita je reálna choroba pandemických rozmerov. Z kampane na film sa tak prekvapivo stala Everness kampaň na boj s obezitou. Z filmových plagátov, reprezentujúcich príbehy hlavných postáv, sa zložil kampaňový key visuál. Počas toho, ako ľudia na premiére sledovali film, sme pred sálou vymenili filmové plagáty za kampaňový vizuál. Účastníci premiéry dostali ako darček filmový kotúč, ktorý však namiesto filmu obsahoval meter na zmeranie obvodu pásu a návod, ako si vyrátať, či obezitou trpia. Everness o obezite nám pomohol šíriť aj špeciálny catering, ktorý demonstroval, že keď dvaja ľudia jedia to isté, každý priberie rôzne. Z nášho filmu sa stal hlavný nosič celej kampane. Zavesili sme ho zadarmo online, kde sme s kampaňou aj zostali. Filmom sme pripomenuli verejnosti emócie, ktoré ešte nedávno zažívali počas pandémie všetci. Kým pre časť z nás sa pandémia skončila, takmer polovica Slovákov ju prežíva znova a znova. Všetkých, ktorí si film pozreli, sme smerovali na náš kampaňový web. Edukovali ich a tam, kde to bolo treba, poskytli pomoc odborníka. Diskusiu, ktorá na sociálnych sieťach vznikla, sme využili ako ďalší free komunikačný kanál na šírenie povedomia o tejto chorobe. Keďže v našom filme hrali reálni hrdinovia trpiaci obezitou, ich autentické, silné príbehy sme využili aj v pokračovaní kampane. Tak ako mne sa to veľmi páčilo, lebo myslím si, že konečne niekto o tom hovorí, lebo je to ako naozaj taký celosvetový problém. A výsledok zaváži.